O chvíľu sa pripravia detské hry. Deti, ktoré sa chcú baviť s kozlami a s kozliatkami. Šup sa, hej sa, keď uvidíte dážniky a pripravené dievky na pomocnom ihrisku. Šup sa, hej sa, pobaviť sa. No a nezabudnite, budeme hľadať aj poklad. Poklad je veľmi dôležitý, takže všetci, čo chcú nájsť poklad terchovský, keď vystrelíme, keď ohlásime, dobehnete sem a všetko urobíme tak, ako sa patrí a zistíme, kto dostane poklad. No a keď to takto všetko pôjde, okolo 16. budeme hotoví. Prajem všetkým krásny deň, skúška mikrofónu prebehla a môžem vám povedať len toľko. Krásny deň nás čaká, bola by škoda neprísť, nezabaviť sa, popozerať zbojníkov, aj krásne vystúpenia. Včera sme sa zabavili až do noci, Terchovský amfiteáter stál, Štepka stál, Hrudá síra sa odozdala, všetko prebehlo ako sa patrí. Zbojnícky deň, krásny. Michaloviec navarili, zabavili a zabavia aj vás. Sadajte, zbojnícke dni idú.
zbojníci, pozdravíme divákov. Počúvajte, neviem, či ste sa vymenili, ale lepší ste. Včera sme naše zrazy, že hej, škápaty, hneď ráno. Tak, a poďme pozývať na pódium najväčších zbojníckych organizátorov. Jožko Mičo! Vlado Švec! František Stráňava! No čo sme? Riaditeľka Krajského kultúrneho strediska v Žiline Soňa Žeháková, riaditeľ miestneho kultúrneho strediska v Čerchovej Rudo Patrnčiok, no a najkrajší kuchár pod slnkom Roman Pekný. Jožko, tak Jožko povie. Jožko povie, že za nás, za organizátorov, za Vlada Šveca, za Ferka Stráňava, za všetkých. Ďakujeme vám, ktorí máte s nami takú výdrž. Niektorých tu vidím, niektoré tváre tu už vidíme po tretí deň, že s nami idete. To je úctihodné. Počasie nám chvála Pánu Bohu praje, takže pekne vás vítame zbojníkov, že majú tú výdrž, kondíciu, že stíhajú zbíjať a úsmev rozdávať. A vítame aj vás, ktorí ste sa prišli na také všetko pozrieť. Ďakujem vám pekne. Včera povedala, že na budúci rok na medzinárodné stretnutie zbojníkov každý zbojník, ktorý je tu dnes, donesie ďalších 3 zbojníkov. Ale dneska som sa zvýšila na 6. Za 15-20 minút začne jedenie halušek a pite žinčice a hneď bude prebiehať aj súťaž grillovaní. Grillovaní sme presunuli z teraz priamo tu pred javisko, aby mohli si aj diváci pozrieť, aké špeciality grillujú. Ja by som chcel ohľadom súťaže v grillovaní, ako povedal pán Boje, sa to odohráva tu vlastne na parkovisku po pravej strane. Sám som zvedavý na vás, včera ste ma prekvapili aj v tom guláši, sú veľmi dobré výkony od vás, takisto dúfam, že to bude aj dneska. Prídem tam pozrieť, potom budem sa snažiť tiež nejako objektívne to zhodnotiť a nech vám to varí. Janosík, zapičuj! A včera tak písal! Pozor na deti, pozor pani! Môžete pískať! Ešte dobre, že sme ho včera zachránili, mali ho obesiť, mali ste tu byť tam na tej šibenici. Cigár! Teraz sa prizná, kde je hak? Z bicykla, čo máte po krkoch povešané, lebo normálne včera prešiel popri žene, čo bolo kovové, to mal v ruke, ale všetko z nej spadlo potom. Pre divákov uvítacia figúra zbojníčka. Uvítacie figúry. Pozor! Figúro! Druhý ročník, Parma! Do svojho klobúka to hodí, hej? Nie do divákov. Nie bližšie k divákom, ste presne ďaleko. Minule to bolo nebezpečné. Páni zbojníci, vzdávajú sa. Dobre, ruky dolu, ruky položiť na stôl. Jednoduchá záležitosť. Keď sa odštartuje, lapíte nástroj, zmiznú halušky, zmizne žinčica, vyplazíte jazyk, ukážte všetci jazyk, vyplazíte a ten musí byť taký krásny. Pozri, jak sa zalizuje v prvej rade. Prosím vás, držte si deti. On je z Čech. Moraví, neurážaj! Moraví! Jasné. Máš stopky, či ako to? Nie, ty to nie, no dobre. To bez stopov. Ferko, prosím ťa, si pripravený? Pani Soňa pripravená? Najkrajší kuchár pripravený? Oni sú tí najdôležitejší. Chlapi, ešte raz opakujem. Prázdny pohár, prázdny tanier, vyplazený jazyk, ruka hore. Čo nesmie byť haluška? Na jazyk. Nie, na jazyku žiadna haluška. Smrť áno, ale haluška nie.
Hej, kto sa zlakne potom, tak sa nebojte, to môže vyzerať Rýchlo, kadiaľko. bo im skysne živci. Tak pozor! Pozor. Môžeš štartovať, Ferry? Kamera sa pripraví. Počkaj, daj sa ďalej, lebo minule zaplieskali kameru. 2, 1, štart! Hudba hrá. A vy povzbudzujete. Kto je váš favorit? Kto je váš favorit? Počúvajte, Cigáň, Pacho. Kto vyhráva? Cipasek? Ej, Pacho, počúvaj, Pacho, toto láduje. Tento láduje, sledujte ich. Vylištanie, vylištanie. Poďme, prežívajte. Pani Soňa kontroluje od orlým zrakom. Povzbudzujeme ľudia, lebo toto je 7. zbojnická súťaž. Niektorí konečne vidia jedlo. Živé halušky. Ale Tyrolák sa tiež drží. Včera videl prvý raz halušky a hneď narazí. Poďme. Tyrolák, poďme, Badím, dobre. Das ist gute, ja. Ani v padacom ose nemá nič schované. Dobre. Pozrite sa, ako degustujú úžasne. Nášup nebude? Počúvaj, že nášup si pýta. Cipisek, Rumcaj prezývajú hovnocu, ale nesmiem to hovoriť. Jaj, ľudia zlatí. Toto je, nebojte sa, riady sa podkladajú. Jazyk! Áno! Počúvajte, už to traja zbojníci chválili šéf kuchára, grgajú tu, ale nesmiem to hovoriť, hej. Klidečko. Počúvajte, radšej v pohode pod kontrolou, nikdy sa neosvedčilo. Ľudová hudba. Na prvom mieste skončil Páchov. Na druhom mieste Cigáň. Tretí Badín. Štvrtý Tyrolák. Piatý Cipisek. Šiestý Rumcaj. A 7. Jergus Lápy. Pozor, keď odštartujeme, ruky máte na stole, odštartujeme, chytíš pohár, obrátiš pohár, keď sa podarí, preglgneš, aj 3 razy môžeš. Pohár plasneš na stôl prázdny a stojíš. Kto fandí Pachovi? Aha, počujeme, druhej strane kto fandí? Matinovce. 2, 1, štart! Počúvajte, to je čo? Prosím vás, poprosím právnika alebo notára, ktorý je prítomný, aby prišiel potvrdiť výsledky súťaže, pán Tališ, alebo aspoň... Ahoj, tady z Čerchové. Jsme tady od včerejška a už máme takové zažitky, že do konce života. A Borovička je taká svině. Takže já písnička. Housla nahoru. To já, zrozená z nemocných básníků, z tichých vět a nocích utkaná. To já, zrozená není do smíchu, když má být pod cenou prodaná.
Hvězda nám zapálí, kteří pro lásku svý o mě hrát. Ztracený, ženich svý na lůži, až nikam potůží, se mnou strach pěkný nás schovává. A housle by bylo potřeba tak zapíte na to a neslyším vůbec housle a teďka budou hodně důležité ty housle pro nás. Takže zkus ty housle ještě prosím pěkně. Protože bude digi digi lá a tam potřebujeme housle. 3, 4. Uslyším hrátu do veselou, na housle taky na benčou, to dolozí digidiglo, stojíte nás náhodou, všichni tu jsou a tancujou, to dolozí digidiglo. Pod střechou, jeli nebo tančit, jeli nebo show, digidiglo, stojíte nás náhodou, všichni tu jsou a tancujou, to dolozí digidiglo. Někdo napsal na sebe, digidigilo, pojďte dál s náladou, všichni tu jsou a tancujou, to louzí digidigilo, pojďte dál s náladou, všichni tu jsou a tancujou, to louzí digidigilo. Děkujem. Já bych prosil taky to banjo do poslechu více. Ta hudba Mary, ty víš, proč jsem pospíchal. Nesu teď na bezpečenku až hráč a fluk, odměnu na něj rytky se sám si, odjíždím dál, odjíždím řeč. Já v životě se dneska chytil třetí dech, tak proto tady odjíždím, proto ten svět. Odjíždím dál. Tak goodbye šviháci, víte, proč jsem utíkal. Tak Láďa, odjdeme dál, dáme si Hardyho, trošku zrychlíme. Vím, že jste natěšení. Teď musí poslední zvonění, jo pohřební, okolí se každej pán, koho se Hardy dál, a hlavně za ní hodilo i sama. Ten Hardy prostě neuměl bez pistole žít, teď pekle si dá nalejt a tam se cítí, jeho stín se plouží v noci častokrát, tam kde musel Hardy dál, dobrá píta. A teď musí poslední zvonění, jo pohřební, můj strana lid. Ukáž, ako to chodíš. Kadi jel prejde. Nájdi cestu. Bude z toho kráva, hej? Prštíkom. Hľadaj. Prštíkom skúšaj. skúšaj. Skúšaj, ktorá? Táto? Skúšaj. Tak asi. Musíme to asi domalovať. Ideme druhou cestou. Touto. Nie, toto. To. No lebo to majú samé tablety a to a podobne. No, A musíš otočíš dva obrázky. Nechaj tam, dobre, ešte druhý. Pomáhaj. A ideš? Super. Aj my ideme. No, taký ocino už raz bolo, nechcem hrať. No ale kde? Nie, ocino, nie! A tá čierna bola kde? Hovorím. A mám jednu. No podaj si. Tak si otoč takto, aby si lepšie videl. Áno? Otočím a ideš. Máš, kvietočky máš. Krásne kvietočky máš. Ako jeden, dva, tri. Aj táto, kde si bola, už sme mali všetky poutáčané. Jeden, dva, tri.
A ideš ešte raz, lebo si otočil. Tam bola skákacia. Tam, kde si už bola. Decko ani mať nerozumie. 3 a 3. Nie komín, mama. Počínam tu sedieť. Vták, nebol to vták. Tam pôjdeme aj tam. Dým tam je, aha. Tam sú halušké. Nie, už dojedli. Už aj ich vyvrátili. Tak aspoň čo si preberieme, čo bude lepšie. Rýchlo, lebo už vychladnú. Inak to bol rekord. No tak to bol rekord, to si zaslúži potlesk toto. Poď, aha. Tu na klietku a vybereš si, pozri. Počkaj ešte. Ktoré sa ti páči? Práve si vyhral trojdňový poukaz vo Vrátnej doline s partnerkou. Počkaj, dám. Počkaj. A poď. To iba najšikovnejší dostanú, také. Tričko. Otoč sa tu, otoč sa ujovi sa ukáž, ako máš. Kerky ukáž. Tá. Filmuje mamu. No tak ty si šikovná. Pomedi mamu. Ja ti predvádzať malý. Čiže by šéfka, tak sa dala značku. Ešte namočíme. A nejdeme tam, že už sa nevmestí? Dobre. Nedávaj ruky. Vlado, to je tvoja pyšná dievka. To je moja pyšná dcera. Pekná je. Taká malá kočička, myčička. Ideš k nám? Ja ti ukážem, podržte, čo mám. Ideme tu. Dobre, pôjdeme aj bez balóna. Starý. A do košera ovečku potiskaj. No hop. Potiskaj. Tak normálne úplne za silno potlač. Držíš aj ty malovanie na tvár si dať? A tak ju potlač. Super, ide to perfektne. A ešte šťupy do kresko. Novička si našla kamarátku. Čo? To musí byť teplo v tých krojoch, že? Hore, dole musíte. Nemejka zodvihnitý, bikiny počkaj. Nech sa páči, ty už môžeš začať? A poď ty tu, Julko, poď. Poď tu, poď. A poď, rýchlo, tu bude prvý. Poď. Poď. Pomôžeš, ja ti budem hrabať, ty budeš nakladať. Tak. Poď. Super, ide ti to. Nakladaj do vedierka. Poď. Tebe to nejako ide, no počkaj, tebe som to nejako málo rozsypala, alebo čo? Nie? Či ty si to stihol pohrabať? Ty si dáky rýchly. Tak koho sa bude mať? Poď, naber. Ja ti nahrnem. A budeš šťastná celá. Stále, čo? Máš nejakú kozu doma? Hej. Hej? Úplne vážne. Ako sa volá koza? Poď ešte lopatku. Výborne, už to máš skoro. No. Čo ty robia? Ty si to nejako zmestil do jedného Čo ty vedierka? robia? Ešte dáme trošku. Výtuška, chceš aj pívať? To môžeš prejiť, čo teba tak vysypeš. To už máme. Aby to ďalšie potom... Babi, ale aby nás poslúchala pohľadkať. Pohľadkať kozičku. Pohľadkať ju pekne. Pohľadkať, poškrapkať. Poďme, capkovia, utekáme. Nevadí. A tu špaj. A toto máš, pozri sa, zelené, obehneš si dookola. Krásne. Krásne. Môže tam. Ahoj, čo? Ahoj, tam. No, však ste to parádne urobili. Tu dám. Tak. Už to tak skoro. Výborne. Aha, aké potvorské vajce. Verunica tam je, Verunica. To si dáš pálec. A takto najlepšie, takto to neboli, áno, lebo sú sklenené. A tak. Na tvář. Na koľko minúty? No, už to skoro bolo. Poď, dobre, rozstriedajte sa. Tak, no. A teraz ešte odtiaľto. Keď ti tu ostala gulička, tak odtiaľto. Odtiahneme. Tak. Pačí. A už je tam. Joj.